dnešnom videu si predstavíme pokus, ktorý znázorňuje vplyv teploty na hustotu kvapaliny. Na pokus potrebujeme väčšiu nádobu so studenou vodou, menšiu nádobu s teplou vodou, dve slamky a farbivo. Do vrchnáku menšej nádoby sme vyvrtali dve dierky a vložili do nich slamky. Nezabudli sme poriadne utesniť, následne sme vodu v menšej nádobe zafarbili. Pohár s teplou vodou sme vložili do pohára so studenou a pozorovali. Zafarbená teplá voda sa začala vymieňať so studenou, a to preto, lebo mala menšiu hustotu a tak stúpala hore. Pričom studená voda s väčšou hustotou začala klesať dole.